Ahojte kamaráti! A vy by ste sa vedeli po španielsky s niekým porozprávať na tému znamenia, horoskop? Napríklad ja som z verokruhu Sagittario. Sagittario je strelec a môj manžel je Capricornio, kozorožec. Ak by som chcela niečo povedať o sebe, tak by som povedala: En el zodiaco soy Sagittario y se dice que los Sagitarios son valientes. Ak sa chceš naučiť všetko na tému horoskopy, ako sa ktoré znamenie povie, ale hlavne my sme sa tam učili charakteristické znaky každého jedného znamenia. A vieš prečo? Pretože je to výborná slovná zásoba, ako sa o niekom naučiť, že je odvážny, alebo dobrodružný, alebo že rád sníva a tak ďalej. Ku každému znameniu som ti pridala 2 prídavné mená, takže je tam toho naozaj dosť. Ak sa chceš teda naučiť všetko o horoskopoch, znameniach a precvičiť si aj charakterové vlastnosti, mimochodom, keď sa bavíme o charaktere človeka, je tam sloveso ser alebo estar? Čo by si povedal? Samozrejme, že ser. A keď sa chceš naučiť viac, tak lekcia číslo 193 na Spotify alebo Patreone Španielčina jednoducho. Adiós!